hanebný, hanebný pošklebok, úsmev, áno. Skrze matku Božiu. Odmietnite búdy a ten hákový kríž smažete. Nech sa na hlavu postavia a nakreslite tam kríž, drevo kríža, na ktorom zomrel Ježiš Kristus. Tak, ako to má byť správne, tak, ako naozaj Panna Mária stála pod týmto krížom a nestála pod krížom, ktorý je hákový. Oni sú tí, ktorí sa dnes snažia naozaj rozprávať len o láske. Oni dnes prichádzajú. Kto oni? No tak je to pán Polák, je to pán Frešov. Pánom Frešovi sme si už hovorili. A je to žiaľ aj pán Fedor Gál. Aby ste vedeli, milí mladí muži a milé mladé ženy, kto to Fedor Gál je, alebo ako teda sa píše, že odborné krytie projektu poskytol Fedor Gál, ktorý sa stal aj konzultantom inscenácie. Dovidopad. Čiže nehrajme sa tu na nejaké extremistické spoločnosti a extremistické názory, že oni sú iracionálne a padli z neba a poďme odstraňovať predsudky. Poďme odstrániť koreň zla. Googlujte, kto bol, kto je Fedor Gál. On sa vyjadroval, alebo zaoberal sa teda aj Natálkou, to je pravda. Ale v samotnom tom takom dokumentárnom filme, ktorý vám tam zrejme aj prehrávajú, sám Gál priznáva, že si riešil len a len svoje komplexy a že tým, že v podstate sa snažili stále len dotovať tú rodinu finančne, že ju tak vytrhli z toho kontextu reálneho života, že to viedlo v podstate ku kolapsu celej rodiny. Samozrejme, tá rodina už predtým mala svoje vnútorné problémy, ktoré súviseli s jej podstatou, ale ona sa zrútila aj vďaka pánovi Gálovi a jeho kamarátom, tým romantickým hrdinom, ktorí sa snažili si riešiť svoje komplexy na tejto rómskej rodine, ktorá bola postihnutá požiarom. Ale ako som povedal, googlujte si, vážení mladí muži a vážené mladé ženy, kto to Fedor Gál je. Pretože Fedor Gál je jeden z tých, ktorý zakladal po 89. televíziu Nova. Čiže bol jej spoluvlastníkom, spolumajiteľom, mal jej licenciu. A sám priznal, že si naozaj zarobil pekné peniaze. A to teda nielen pri vzniku, ale potom mal aj nejaké súdne procesy a spory pri predávaní americkej spoločnosti tejto televízie, pretože boli tam nejaké také rôzne veci, neviem, ako sa k tomu vyjadril súd, bol tam pán Železný, bol tam pán Gál a ešte iný. A bolo vtedy okolo toho veľké halo, vy už si to teda nepamätáte. No a teraz pán Gál, on ide hovoriť o láske. Ano, s pánom Polákom, s pánom Frešom, všetci idú hovoriť o láske. Im ide o vás. Samozrejme, idem o vás, ale prečo? Hej? Prečo? Alebo teraz oni zrazu idú hovoriť o láske, hlavne pán Gál. Srdcervúce príbehy vám predkladá a tak ďalej. Pán Gál, prostredníctvom licencie Nova, bol prvý po 89., ktorý prinášal českému prostrediu, nastupoval potom Markíza, prinášal českému prostrediu v podstate, dá sa povedať, pornografiu. Hej? Rôzne zvrhlé programy. Ako bolo napríklad Počasíčko, vy si to už asi teda nepamätáte, ale žiaľ, ja som si tým prešiel ako mladý chlapec a naozaj Počasíčko bol perverzný program, kde sa vyzliekali, alebo teda obliekali sa, predstúpili mladé nahé ženy, ktoré sa potom obliekali do šiat. Potom boli aj iné formáty rôzne, hej, ktoré vysielala televízia Nova u nás, potom ich vysielala televízia Markíza. Čiže pán Gál bol jedným z týchto, hej, ktorý začal šíriť takéto dekadentné veci u nás. Hej. Začal, alebo mal rôznymi dekadentnými programami na televízii Nova na svedomí stovky až tisíce duší. Áno, ktoré on zviedol ich z cesty a morálne ich pokazil. A pán Gál teraz, on objavil lásku. Však kiež by,
A najskôr sa treba pán Gál ospravedlniť tým tisícom ľudí, ktorých ste pokazili televíziou Nova a vám podobný u nás na Slovensku televízii Markíza. Čiže najskôr sa treba ospravedlniť, verejne sa pokoriť a potom vám možno uveríme, že vy teraz idete rozprávať pánu Bohu, dokonca že s pánom Máriou vy idete paktovať, tak to by bolo úžasné. To by bolo úžasné, pán Gál, ak by ste poboskali nohy pánny Márie, ak by ste sa naozaj vnútorne obrátili a stali sa katolíkom, bolo by to úžasné, pán Gál. Ja vám to prajem a želám. Ale bez nejakej pokory a pokánia, ktoré budete činiť na tomto svete, vám to už nikto nezožerie. Vy ste stáli za úpadkom po 89. Vy ste stáli za tým nábehom toho drsného, otrasného kapitalizmu, ktorý drancoval ľudí nielen teda majetkov, lebo majetkov nás kompletne odrovnal kapitalizmus, ktorý vy tak oslavujete, ako ten protežant novembra 89, ktorý vy oslavujete. Ale pán Gál nás aj prostredníctvom takýchto vašich výpadov, televízie Nová a podobne, odrovnal ten kapitalizmus, najmä duchovne. A vy máte dneska tú drzosť, pán Gál, stať sa nejakým odborným konzultantom nejakého krásneho, vznešeného projektu o láske. Je to otrasné, pán Gál. Otrasné. Pretože vy, pán Gál, ste spolu zodpovední. V podstate, keď sa pýtate, kto som ja, ja som vašim duchovným dieťaťom, pán Gál. Ja som vyrastal na takých televíziách, ktoré vy ste spolu zakladali, pán Gál. Ja som sledoval všetky tie vaše otrasné programy, žiaľ, pán Gál, žiaľ. Bol som bezbranný, tak ako dneska sa navážate a pôsobíte na emócie bezbranných detí v školách. Pán Gál, a toto vám nezabudnem a takisto to nezabudnem takým skrachovaným politikom, ktorí si nevyberajú sebe rovných. Naženú naozaj ľudí do kúta a pôsobia na ich emócie. To nie je fér. To nie je fér. A vy, mladí muži a mladí ženy, pre mňa ste naozaj rovnocenní partneri, pre mňa ste ľudia, ktorí majú vlastný rozum a hlavne majú svoju vlastnú hodnotu. Pre mňa nie ste žiaden dobytok. Pre mňa nie ste ten, na ktorom budem zarábať. Ja nechcem váš hlas politický, ja nechcem od vás v podstate nič. Len toľko, aby ste zostali samým sebou. Aby ste neverili Gálovi, Fedorovi Gálovi, aby ste neverili politikom. A to je možno aj príhovor mladým hercom, ktorí úprimne sa dali do služieb tejto nehanebnej, naozaj nehanebnej sebranky, ktorá sa tu zišla. Ktorá sa tu naozaj ale naozaj zišla, ktorá má podiel na tom, že tu vzniká nárast naozaj radikálnych názorov spoločnosti. Pretože, či už je to pán Fedor Gál, ktorý bol naozaj pri začiatkoch toho všetkého, toho hnusobstva, ktoré tu dnes máme, alebo pán Frešo, ktorý bol, alebo teda je na čele politickej strany, ktorá toto hnusobstvo, myslím SDKU, ktorá toto hnusobstvo protežovala, propagovala a zavádzala do slovenskej spoločnosti. Tak je absolútne, absolútne amorálne, aby títo ľudia pred vás predstupovali, aby títo ľudia vám niečo vyčítali, alebo sa teraz tvárili, že vás dokonca chápu, že oni vás chápu, že proste vy sympatizujete, máte nejaké radikálne, oni vás dokonca chápu. Teraz. Po všetkých tých stovkách tisícoch ľudí, ktoré oni ožobračovali čím materiálne, to sa týka politickej strany SDKU, cez Mikloša a Dzurindu, alebo duševne robili z ľudí duševných mrzákov ako pán Fedor Gál. Áno, ja sa hlásim za duchovné dieťa pána Fedora Gála, pretože nejaké radikálne názory alebo niečo, nejakí ľudia, ktorí tu dnes sú a pôsobia, oni nepadli z neba. Viete, pán Gál, pán Frešo, je to vaša zodpovednosť. Vy ste za to zodpovední. Pán Gál, ja som vaše dieťa. Ja som certifikovaný sprievodca putovnej výstavy Anny Frankovej. Ja som si týmito všetkými vašimi drístami a žvástami naozaj prešiel. Pán Gál, ja sa k vám hlásim. Hláste sa ku mne i vy, pán Gál. Prosím, háste sa, dajme sa dokopy, pretože naozaj vy ste ten, ktorý ste spolu zodpovední za tú situáciu, ktorá je v Čechách
i na Slovensku, pán Gál. Takže sa netvárte dneska ako bez viny. Ja chápem, že vás žerie vaše čierne svedomie. Ja to chápem, pán Gál. Ale vy ste spolu zodpovední za to, čo tu je. A príde mi úplne, ale úplne nekorektné, aby ste sa tvárili ako nejaký garant nejakých krásnych projektov, kde ako pán Polák povie, že ide o lásku. Ide o lásku, o vieru a tak ďalej. Veľmi dobre vieme, nebolo to tak dávno, keď pán Havran mal spor s pánom Sulíkom, kde sa vyjadroval pán Havran. Bol to ten spor, že kde Havran označil Sulíka za fašistu, tak pán Havran sa obhajoval tým, že teda na Európe máme kontextuálne myslenie. Áno, že nemôžeme vytrhať jednu nejakú vec, alebo takto, že proste nezáleží. Musíme hľadať širší kontext, aby sme vedeli jednu vec zasadiť. Hej? Ono má nejaký vlastný kontext, nejaká samotná vec, ale aby sme do širšej perspektívy tak holisticky dokázali veci zasadiť a že vtedy dostaneme ten správny názor a že tým je špecifická európska kultúra. Takže áno, aj pri tejto divadelnej hre, alebo teda inscenácii, doku inscenácii, alebo ako si to nazvali, nie je dôležitý len ten kontext, ktorý vy tam sa snažíte navodiť, ako vy ste o láske a tak ďalej a tak ďalej. Ale treba sa pozrieť aj, kto je za tým. Kto je za tým. A žiaľ, ak tam vidím meno Fedora Gála, tak to kontextuálne myslenie mi hovorí, že Fedor Gál, ktorý všakým počasíčkom a všelijakými pornami v podstate kazil mládež, tak konverzia Fedora Gála na store kolná, budiš by bola, hej, chvála Bohu, keby bola, ale nie, nezdá sa mi. Hej. Ak Fedor Gál operuje tam aj konzultantom, áno, a objavuje sa tam symbol Panny Márie a pani Kičiňová, hej, na odzvanie zodpovednosti všetkých katolíkov, naozaj sa mi to nepozdáva a vyzývam vás, študenti, aby ste boli na pozore. Ja vám tu nedávam uzatvorené závery, ja práve že verím, že vy ste schopní, o mnoho schopnejší ako Fedor Gál a o mnoho schopnejší, vážnejší a hodnotnejší ako pán Frešo. Že vy dokážete použiť Google, ale nezostanete len pri Google, vrátite sa ku knihám. A budete si hľadať, kto je zodpovedný za napríklad možno nejakú skazenosť vašich starších súrodencov. Že si budete hľadať, kto je zodpovedný za zbedačenie vašich rodičov. Ja verím, že nezostanete len pri tejto povrchnej emócii, ktorú sa na vás snažia nekorektne vypluť. Nekorektne vypluť. A žiaľ, tí mladí herci, ja verím, že síce v úprimnej vôli, ale sekundujú tomuto svinstvu. Tomuto politicko-ideologickému svinstvu, inak sa to nazvať nedá. A zvolili si ako obete vás. Ale už sa nepíše rok 2005, pán Gál, pán Frešo, už sa píše rok 2017. A takéto zdrapy papierov, diplomy, odznačiky a podobné nezmysly si môžete naozaj dať zarámovať u vás na záchode. A mladí ľudia dnes naozaj vedia pracovať s internetom, vedia pracovať s informáciami a vedia si nájsť tú spleť. Rozuzliť úzol a nájsť naozaj tých, ktorí ten úzol zauzlili. Naozaj nájsť vinníkov. Čiže nehrajme sa tu na nejaké extremistické spoločnosti a extremistické názory, že oni sú iracionálne a padli z neba a poďme odstrániť predsudky. Poďme odstrániť koreň zla. Poďme odstrániť to, čo stálo za tým, a to je morálna skazenosť a ekonomická rozvratná činnosť. Pán Gál, pán Frešo. Toto sú základné veci, ktoré trápia mladých ľudí. A nie 60 extrémistických činov do roka, ale tých 15 000 trestných činov týkajúcej sa ekonomickej a hospodárskej činnosti. Tých zlodejín, ktoré mala a má na tričku či SDKU, či Smer, či akákoľvek politická strana, ktorá tu pôsobila po 89. roku. Toto mladých trápi, preto opäť hovorím, ja sa k vám hlásim, pán Gál, ja sa k vám hlásim, pán Frešo, som vaše duchovné dieťa. Vy ste vytvorili ľudí, ako som ja, ktorí na vás dnes podávajú podnet na generálnu prokuratúru a podávajú ho práve preto, pretože napriek všetkému tým vašim ohlušovacím spôsobom sa
mojej generácii ešte stále, mnohým ľuďom z mojej generácie darí nachádzať vieru, tento dar prijať a snažíme sa, alebo snažil alebo som sa obrátil naozaj z toho, k čomu ste ma viedli takýmito certifikátmi, takýmito ničotami, ktorými ste mi otvorili hlavu ako konzervu a nalievali tam vaše nezmysly. Môžete dokonca sa postaviť a ten hákový kríž, ktorý je tam neúctivo nakreslený, pod prahou podsúva, áno, to, čo sme si hovorili, tie kontexty, zmazať pred očami všetkých a nakresliť tam kríž, obyčajný, klasický kríž, drevo kríža, na ktorom zomrel Ježiš Kristus za naše hriechy, za Fedorove, ale Fedor sa nechce obrátiť. Čiže za toto vy naozaj sa môžete osvedčiť dnes, pretože dnes je kresťanstvo najprenasledovanejším náboženstvom na svete. Takže naozaj nie je nejako silácké, ak si niekto takto podprahovo a ešte s takou minulosťou ako pán Fedor Gál či pán Frešo zo stranou SDKU podprahovo chcú kopnúť do nejakého politického oponenta a zneužívajú na to pánu Máriu, tak to je naozaj hanebné.